V dnešnom videu sa budem venovať závlahe Hunter a ostrekovačom od spoločnosti Hunter, keďže na videu je hrozne veľa nesprávnych riešení a hlúpostí. Tu na je ostrekovač typu spray, ktorý vôbec netreba demontovať alebo odkopávať, alebo čo všetko možno vidíte na videách na YouTube. Stačí to iba buď ak máte kliešte, alebo aj takto rukou len vytiahnuť. A teraz buď si to kliešťami podržíte. Tam, kde je moja ruka, môžete mať kliešte a potom túto časť, túto zúbkovanú časť, ktorá je tá zúbkovaná, tak tu iba odstočíte, skúsim to natočiť. Toto iba odšrubujete. Nebudem to teraz odšrubovávať, lebo mám to nastavené, aby mi to striekalo správne. Lebo vždy, keď to odšrubujete, našrubujete späť, tak môže sa to dať potom do inej polohy, ako to bolo predtým, a bude vám to striekať úplne inak. Nastavovanie je tiež jednoduché. Pokiaľ už máte týmto, ktorým točíte, si nastavujete základnú polohu. A keď už máte nastavenú základnú polohu, z ktorej to strieka pod uhlom, tak otáčaním ten uhol potom zväčšujete alebo zmenšujete. Je to jednoduché, keď už s tým robíte, čiže týmto si otáčate základný štartovací uhol alebo štartovaciu pozíciu, z ktorej to bude striekať, a týmto potom otáčaním rozširujete ten uhol, v akom to bude striekať. Čiže ak chcete, aby to striekalo napríklad 180, tak si musíte natočiť tak, aby to začalo striekať na túto stranu smerom ku kamere, a potom otáčaním urobíte uhol, aby vám striekalo v 180 stupňovom uhle. Dúfam, že to je všetko na kamere. Takže je to úplne jednoduché, len chytíte buď kombinačky a iba odšrubujete a odšrubujete to a zašrubujete to. Takto to vyzerá odšrubované. Tu je filter. A vlastne keď vám nesprávne strieka ostrekovač, tento sprejový, vo Hunter má dva ostrekovače, jeden je sprejový a jeden je rotačný, tak pri spreji vám stačí iba vyčistiť toto sítko. Toto sítko je len na takom šrobiku, to ukážem. No, akurát toto je dobre tam nastoknuté, to je iba na takom šrobiku nastoknuté, to sítko sa len dá jednoducho dolu a prepláchne sa v umývadle. Ako náhle čisté, tak bude ostrekovač zase striekať správne, prípadne sa môže vyčistiť tu na táto zdierka opäť, keď s tým potočíte, je väčšia alebo menšia podľa toho, ako je to otvorené alebo zatvorené. Čiže vyčistenie alebo oprava tohto sprejového ostrekovača je úplne triviálna, jednoduchá, netreba na to volať žiadneho záhradníka, ušetríte hrozne veľa peňazí, a ak by ste naozaj mali problémy, tak kúpa tohto typu ostrekovača stojí okolo, bez dopravy, okolo 2-3 eur, takže nie je to nejaká nákladná položka. Takže toto je ostrekovaču typu spray, a teraz v ďalšom videu budem hovoriť o ostrekovači typu rotátor. To znamená otočný, ktorý má lúče a sa otáča.